Milí priateľe, vítajte, to som ja, PSGamer.sk, vidíme sa pri už 11. časti z hry Battlefield Hardline. A hovoríte si, keď už je to 11. časť, hejte pero, už by si to mal mať dávno dotočené, no chlapci moji, dievčatá moje zlaté. Nie je to tak, no, ešte to nie je dokončené, ešte nám tam chýbajú nejaké 3 misie. Dneska si ideme dokončiť kapitolu 7 a začal by som aj kapitolu 8, ak by sa dalo. Chýba nám tu už iba kúsok, kde si musíme vlastne ešte nájsť toho Thomasa Marvina. A máme tam ešte nejaké veci, ktoré musíme nájsť, čo sa týka dôkazov a ľudí. Kaj šla za Stoddardom a my musíme normálne dokončiť misiu, ale mali by sme sa spavnúť tam na tom dvore, kde bola tá party. Tak som zvedavý, pokračujeme teda epizódka 7, Sklenené domy. No, už sme teda aj s novým kamarátom, s tým Boomerom, ktorý je s Tysonom niekde v prčicách. Our old captain's been busy. Car dealership. Korean mafia front. We've got a guy on the inside. His name's Boomer. It's Kang's dealership. Kang fills the cars with drugs. Dawes's guys run the trains. Let's go put this Mr. Kang out of business. That's $9.9 million worth of coke. I'm getting this out of here. Come on, fuck it! No, máme potom. No dobre, takže skončili sme tu, ako som si aj myslel. Máme tu 4 evidence. No a my... Napríklad, že som už docela rýchlo zdrhol odtiaľ, keďže tam bola taký secret room, ktorú sme mali nájsť. No nevadí. Dobre, takže ideme teda pokračovať, ideme sa dokončiť. Polícia. Neviem, stále mi tam zabagovalo ten odznačik a nechcem jeho ukázať. No dobre, ideme ďalej. Takže ideme si ich tu pozatýkať všetkých. Ideme zistiť, čo sa deje. Čo by sa malo diať, čo by sa nemalo diať. No. Žije to tu. Žiadneho dôležitého chlapa alebo žiadnu dôležitú osobu som ešte nenašiel. Toto neviem čo je. Dobre, object act. Á, tam. Nejaké drogové doupie. Určite áno. Tak ja si takto obídem. Ja som neskočený. Polícia. Shit, doma videl. Doma videl. Kurňa. Ježiš. Zase som to dosral. Do prdele aj s tým. Ja to serem, ja si dám ony. Desert už. Ty kokos, mohol som to jen tak dosrať do riti. Materinej. Ja som stále zvyknutý z hier, napríklad v Uncharted je to také, že keď L2 namierite, R2 strieľate. Shit. Zdaj sa. Bože, úplne na hovno. Nevadí, my to dneska dokončíme, nemusíte sa obávať. Len mi to asi chvíľočku potrvá, mám taký dojem. Ja by som ich všetkých postrieľal, ale... Nemyslím, že tu bude práve riešenie. No on sem pôjde, to je dobré. Alebo oni sem pôjdu. Mám tasera? Tak ich stazujem. Už ide? Už ide po schodoch. Po schodoch. No poď. OK. Ten je dole. Tí dvaja čo? Chlapci, a čo vy? Mám vás zastreliť? Môžem, mňa to nerobí problém. Hrá tu hudba. Tuto žije. Ja neviem, čo tam menti stoja. Nechcem tu zahájiť streľbu. To bude zle. Mapujú to zatiaľ. A ja neviem, jak sa hádže tá blbosť. Aha, už viem, už viem. Už viem. No už viem, jak sa to hádže. Úžas.
No poď. Poď. What the hell? No poď, chlapče. Ah. Dobre. Bum. Ja ho zatknem. That's from over here. Tak, ešte jedna. Shit. Shit, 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 shit. Už ma našli. Toto je zlé. Toto je veľmi zlé. Nevadí. A tu je voláčo. Zanalizujeme to, nejaká výbušnina. Je slzný plyn. Doriti. Doriti. To je veľmi zlé. Ale oni kade pôjdu? Aha, tu je nejaká hlava. Chcem ich tagnúť. Tam je... Aha, a tu je suspect. Stoj tam. Ja ho zatknem. Thomas Marvin, týpek, ktorého potrebujeme. Shit, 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 shit. Ty kokos. Ty kokos. Tak toto bolo v prdeli, ale Ježiš Mária. Schytal hlavičku. Makovičku. Te pero. Ja sa schovám. Však ťa strieľajú Nikolas pre Boha. Máme inú zbraň, mám MP5-ku. O, te pero. Shit. Dobre. No musí byť aj troška akcie, no ja to kašlem. Chlapče zlatý na mňa nemá, že mám dezerta, ty hovado. Ty vole, tak toto je niečo, čo sa mi ľúbi, je mi to pochutí. Že by tu bol nejaký evidence, je to možné. Zatiaľ idem dobre. Zatiaľ ma to dobre naviguje a... No. Ale strelnica. Tady je chlast. Ale ticho buď. A, tuto je niečo. Čo? Neprestrelné vesty. Nejaké Ferrari. Turbogír. Turbogír. OK. Aha, tuto to je, aha. Počkaj. Čo to je? Blbec. Toto sa nerobí, chlapci zlatí. A to by ste mali vedieť, že k policajtom sa správame s rešpektom. To sú blbci. No dobré. Ešte idem hľadať evidence. Mal by, ale veď on je niekde tu. Evidence. Podľa všetkého. Ale kde? Ja to nevidím. Neviem. Do prčíc. Aha, tu. Čakaj, zanalizujeme to. Rifle suppressors. Na pušku.
No a kde sú oni? Aha, oni ma počuli, ale sú pejde si prdeli. No dobre. Dobre, ja sa tu zatiaľ trošičku porozhliadnem. Popozerám, čo tu je. Aby sme našli niečo zaujímavé, čo budeme možno potrebovať. Aha, grill. Ja, tu to žilo. Bola diskoška. Shit. Bože. Ach, bože. S týmto sa dá zabiť týpka, pokiaľ viem. S grillom. Čo tu ešte je? Tenisová loptička. Ja chcem, aby ma to trafilo. Ale kde mám ísť ďalej? Mám taký deň, že tam. No jasne, sem. Tak sa popozeráme, tuto zatiaľ nikde nikoho. Takže použijeme pekné páčidlo a ideme sa tam dostať. Akože, čo sa týka vecí, čo sa tu robí, tak sa mi to veľmi ľúbi. Keď... What the fuck? Ale ja... To sa nedá, aby na streche bol... Oný bazén. To je blbosť. To by padlo. Prasklo by to, keď by tam došiel nejaký tlsťoško, napríklad ten typek, ktorého máme zatknúť. Taký starý paprdo. Aha, tu je cesta. Neodchádzaj. Tu má nejaký balkónik, iha. A hore by to malo byť pravdepodobne to, čo musíme nájsť. Pool house. Však žije si na vysokej nohe, no. Ja neviem, či to je len taký efekt. Alebo to ozaj je, vole, je tam bazén. Aha, toaleta. Toaleta. Počkej. Tuto to asi bude. Otvoriť safe. Je to ono? Áno. File inside safe. Nejaké zápisy v sejfe. No. Tu je ovocie. Tam má drogy. Turbo gear zase. Ale tak toto je že dačo iné. Ukážte, čo je toto. The hottest man alive. Ježišmaria. A ozaj tu má bazén. No to je veľká hovadina. Tuto je nejaký ksicht. No dobre, tuto máme dať plošticu ďalšiu. Lot of penieži. Tak tam daj ten Samsung, alebo čo to je. Obviously, you have no idea who I am, because if you did, you would not be stealing from me. Maybe I don't scare that easy. Well, you look Mexican, so I'll assume you're a burglar, but I'm also assuming you're not the average burglar. There are a lot of vulnerable properties in this neighborhood, but you picked mine to rob. Why is that? I wonder. Hey, seemed like a challenge. Well, let's up the challenge. I just pushed a button, which means about a dozen coked up psychopaths with automatic weapons are heading your way. You scared yet? Doesn't seem like it. Not from where I'm standing. Oh, now, this is very clever of you. A two-man job, huh? So to speak. Hats off to you. Really. But... You twits better take all the cash you can carry and spend it fast. Buy gold.
by a goddamn sailboat, because I'm not gonna stop coming for you. Shut up! Oh, a má to týpek. Kajaká akčná dneska. Hey there. Just thought I'd check in. Hey, turn off the alarm. Toto dáme ako miniatúru, to bude prča. Bad guys coming at you. Nefunguje to, že zlí chlapci idú k tebe. Úžas. Shit. Zase, a zase, a zase, Dory, ti. Ty kokos, zase som stlačil zle tlačiť. Ale dobrú dieru som spravil tam. Oh damn, son. To si nečakal, čo, že chlapec má takúto fajnou zbraň. Tepero. A minil sa mi rýchlo náboje. Tak, díky chlape. No, ja mám ešte toto. Akože, nechcem sa chváliť. No a z bazénu na poschodí sme spravili bazén dole. Okej, aká akcina dneska. Well, at least we'll have to fill out a bunch of paperwork later. You get started? Didn't try. I figured you'd probably use a hand back here. Thanks, by the way. We should go. What the hell did Dawes and Stoddard do to you? Let's just say, I wasn't always the kind of person who would fuck over her partner. Fair enough. Just so you know, this isn't about killing Dawes. Not for me. Okay. What's it about then? For you? I want him ruined. Because that's what he does. He ruins people. And Stoddard? Stoddard, I'm fine with just killing. Pretty sure you're gonna get another shot at him. After tonight, Stoddard's gonna be coming after us. Oh. Na parádu Hollywood. Dobre, takže dokončili sme kapitolu epizódku 7. A ideme na 8. epizódku. A ona hovorila, že ona nechce Dawesa zabiť, že ona ho chce zrujnovať, pretože to je to, čo on robí. On ruinuje ľudí a uspokojí sa, keď Stoddarda zabije. úplne poprdeli. Takže som zvedavý, čo sa udeje na budúce, v ďalšej časti teda. Samozrejme, nekončíme, milí priatelia, ideme si to dať. Nemusíte sa bávať, že by som skončil, samozrejme, úplne na prátku. Ja som strašne zvedavý, čo sa stane. Tak, sledujeme, ideme na to. Epizódka 8, Sovereign Land. Jak by sme to preložili? Nejaká cudzinecká pôda, dajme tomu. No, telefón je stále na mieste, čo sa týka tých peňazí a toho kufríka, stále tam je, to tam bolo napísané, takže ideme na to. Hey, did you guys see the news? What, the Rourke thing? Apparently, you two caused $3 million worth of damage. The guy literally lives in a glass house. Oh, yeah! You're gonna love this. Bam! What is that? Where Dawes is keeping his dirty money? Your little tracker scheme worked? Now right here, this is where Kai's phone wound up. Dawes' corporate HQ. I mean, the place is a beast. We're talking private elevators, blast-resistant windows. Wait, I know that building. That's right on Foster Key off mainland Miami. And this is a work order for a vault that was installed in the penthouse suite 6 months ago. Okay, tell me about it. Foot-thick steel door with a combination lock and magnetic seal. So we blow it open? The amount of explosives needed would level the building. So we don't blow it open. Or do we?
Now, I used to hang with some folks that have an auto dialer. It's like a safe cracking robot. They called it the Brute. I mean, the thing is fast, man. It can power open any combination set. Call him. Tell him we need to borrow it. I already did. We just need to pick it up. No má parádu, že ideme pre nejakého robota, ktorý je úplne rýchly v tom, že odomýka sejfy a hociakú kombináciu, takže super, super, super. Že tak im zavolajú, že si ho požičiavame. Čo sa stalo? But no skills to work, I see. Look, you try giving me a straight job with a dishonorable discharge on your record during a recession. It's a long story, man. I went AWOL. For how long? Technically, I'm still AWOL. So what about you, man? What's your story? Oh! Marcus soon! Oh! You got a little fat. What? You got a little looking good. I'm gross. If I wasn't covered in dust, I'd be like SPF 5800 out here. Oh, I'm sorry. This is the friend I was talking about. Hi, I'm Nick. Hello there, Mr. Nick. You look great. You really do. Thank you. So do you have the safecracker thing or not? No, we have to go to the compound to pick it up. Oh, the compound. I thought you were going to, Is your dad gonna be there? Oh my god, he's not mad at you anymore. Really? I mean, he's not gonna pop the champagne when he sees you, but... So I guess we're gonna go pick it up then. Hey, do you guys mind driving? Sure, why not? Awesome! No dobre, takže ideme na to, že máme ísť na nejakú farmu alebo niekde, že je tam zase tvoj otec už není na teba nahnevaný, akože nejde buchnúť šampanské, keď ťa uvidí, ale už nie je zlý. Ty kokos, normálne sa mi to ľúbi, veľmi sa mi to ľúbi a teraz už sa dostávame ku koncu a už sa tu aj nové postavy stretávajú a toto je nejaký special guest, ktorý bol aj na začiatku, akože v titulkách. No takže... A že robil v armáde, Boomer robil v armáde a robil nejakého ITčkára, nejakého analistu. No tak... Iha, že mali sa veľmi radi, ale že jej otec to nedovoloval. Že sa snažil ísť od teho preč, že ju uniesol, ale že jej otec tým nesúhlasil, bože. GPS, takže vždy vie, kde je. Perfektne. Nejaké podozrivé ticho tu je stále, za chvíľu sa to určite poserie. No. Fíha, ale akože tá krajina je úplne perfektná. Toto, takto šoferovanie autom, to som nečakal, že tu niečo bude. Ale tu... To je... Takže bol v SEAL týme 6, nebol to. Že našiel komunitu takisto zmyšľajúcich patriotov. Že je v pohode, ja ich poznám, že oni sú hippíci väčšinou. Že kde sú, že odišli, že je posud biozbrojený, dobre. Dobre, takže máme ísť rovno. Kokso. Ešte som aj zase na križovatke, no jaký som ja frajer. Troška to bola bumpy ride. Som odmačal furt hore dole. A sme tu. Ježiš. Well. Marcus Boone, the prodigal, etc. Hey, Mr. Albert. Seeing us. It's the least I can do. And you must be Nick? Boomer says you got a machine that can brute force any combination lock. Well, certainly can, Nick. You just gotta give it a little time. Nick Mendoza, right? Oh! Hey, look at that. Shit just got real. My dad kind of monitors my call
calls. Yeah, a lot of people want to talk to you, Mendoza. Including a fella from L.A. named Stoddard. Say he'd pay 250 grand for you alive. He's coming here right now. Sorry, Marcus. Boys, what do you say we escort Mr. Mendoza and Marcus down to the presidential suite? Wait, you said just Nick. Marcus isn't welcome here. He never was. Oh, baby, I'm so sorry. Peel her off this asshole before I puke. Oh, and Marcus, just so we're clear, race is not a factor here. My dislike of you is strictly personal. Že toto nie je rasizmus, ale že ja som ťa proste nemal rád, že není to osobné. Že je to osobné, bože, ja som Dilino. Ty kokos! Ty vole, že veľa ľudí ťa chce vidieť, že Mendoza, no, takže ho poznala, že ide nás odviesť za Stoddardom. Do riti! Ty kokos, tak toto je podvod storočia. Ty vole. Že mám relatívne dobré správy, áno. Že kde si to získal? Dune gave it to me when she hugged me. Dune? Who just set us up? Dune? Who set you up? She's actually really good people. Že sú ozaj dobrí ľudia. No jasné, Je v mináčku. Toto je v prdeli. Zase. Dobre, zostan za mnou. Dobre, choď. Máme odtiaľ to zdrhnúť. Že musíme odtiaľ to zdrhnúť? Tak s tým sa neviem hádať. Že tu robí party. Že povedz mi, že nemá nukleárnu zbraň. Nemá. Aspoň myslím. Bože. Nie je tu žiadna zbraň, nič, čo by som mohol použiť. Toto je nejaké toto bolo nejaké armádne silo z 90. rokov, ale že už zaniklo. Ty vole. Dobre, touto cestou. Tak ideme sem. Automat. Jeho, to vypadá jak z Falloutu na Nuka Colu. Automat. Aha, tam je niekto. Ten vypadá, ten Thomas Marvin. Zo 7. epizódky. No. Drž hubu, chlapče. Tak. No a čo, musel som ho zabiť. Tak. A má tam zbraň. Páči. USPčko. Dobre, v pohode, máme USPčko a teraz som už veľký frajer. Koľko máš nabehu? Nie veľa. Dobre, tak nájdeme východ. Prečo tam dať? Dobre, nemám... Pozor. Kokos, ja nechcem, aby nás takto zbadal a nechcem moc strieľať, lebo ja strieľam ako blázon a potom na všetci vidia. Ticho. Polícia. Aj tuto môžem ukazovať odznak. Oh crap. Tak dobre. Dobre, už som ho zatkol. Teraz sa mi to trošku vymenilo. Už mám mierenie inak. Čo je tu? Zásoby. A ten chlap je ozaj v prdeli, úplne Dilino. Polícia. Kurňa, shit. Tak, toto som nečakal. Ale však nevadí. Tak ešte raz a posledný krát a musím to dať. Ty kokos, ja som nevedel, že ma tí bastardi uvidia, ale uvideli ma. Nevadí.
A ty máš odkiaľ zbraň? Čo tebe ju nikto nedával? Že ako si sa do pekla odtiaľ dostal, normálne. Ticho buď. Že ten Mexikán, že bol policajt? No, čiže som bol policajt, ty smrad. Tony says he busted out of prison a couple days ago. So who's the guy paying the cops bounty? Tony doesn't know. Found his number on the ATF agent. Môžem všetkých štyroch zatknúť? Asi nie, že? Počkaj, tu teda čo pištolové. Magnum. Bum a bum a ešte bum. Tak. Dementi. Ježiš, toto je dobré, toto je super. Toto sme chceli. Nemám asi ešte stále hentú hovadinu, že? Nemám. Poď a vezmi si ho. Dobre, však. Ty kokos. Aha, telefón. Že jeden z týchto idiotov mali môj skéner. Fajn. No, úplne na parádu. ATF, ale to je taká tajná služba, niečo také bezpečnostné. Trailer park, tu sa zatiaľ ne... Aha, až v trailer parku sú nejaké evidence. Dobre. Ty vole, týpci vychytali, nevychytali tak. Že toto je naša cesta von. Dobre, poďme. Ja nechcem ísť za Stoddartom, ja ho nechcem ani vidieť, lebo keď ho uvidím, ja ho budem sa zabiť. Ja vám hovorím, ja ho budem sa zabiť. Ježišmária, to vypadá jak mapa z Battlefield 4 toto. Musíme získať naše veci. Musíme to risknúť, lebo sa dostane za nimi. Looks like there's a place to climb in on the left. Vypadá to, že tam je miesto. Yeah, or we could take them head on. If you're up for that. And you lead. I'll be right behind you. Dobre. Dobre. Tak, get your gear. Let's just go. Come on. You won't get this black man killed, I feel it. Fú, počkaj, tam je podozrivá osoba, ktorú máme zatknúť. Hold to analyze. Jim Preston. To prezisko mi nejaké povedomie, v nejakej hre muselo to meno byť. Je... Žiž. Dobre, ideme tam. Ja si to vezmem vľavo. No, ja si to vezmem zľava a pôjdem ich trošičku prevetrať smradou. Ježiš, a ja sa tam zase nevyškrábem. Shit. Jak sa tam mám dostať? Skúsim to tadyto. Jasné, tadyto to pôjde. To je ďalší. Tak. Takže, tí sú tagnutí.